Poď. Začne on a my potom. Hej, počkaj, ja sadnem takto. Posadí sa na... Con los terroristas! Videla si to? Hej. Vy ste retardí. Sú úplný kokoči. A urobíme dať takéto, Peťo, aha. Veď to vyzerá do piče, Ja dobre poďme sa na na ten písku základku. Poď sa na ten YouTube som pustil. Toto je najlepšie. Si videl toto? Kúkaj sa na to okno potom. Tomu to začne jebať a potom všetkým. To je najlepší Harlemček toto. Kúkaj na tohto. Pozraj sa na tohto, vypadne von. A tento? Alebo tento? Tento lyžuje? Ja ty kokočík. Sú jebnúci. A to je veľa verzií. Čo je toto?